Sumcový extrém. Tak sa to volá, to, čo sa udeje nasledujúce 3 dní, vrátane toho dnešného. Pripomínam, že už o 11:00, takže zhruba o nejakých 20 minút, sa vy, rybári dvojčlenné družstva, vyberiete na vody Zemplínskej Šíravy. Pozeral som predpoveď počasia, tak zhruba okolo 1:00 môžeme rátať s takým slabším dažďom. Búrky, chvála Bohu, nehrozia. A podľa vašich slov to počasie je ako stvorené na Osumca, tak verím, že vám Svätý Peter bude prijať. Nech sa vám darí. Vítajte u nás na Zemplíne pod Vyhorvátskými vrchami a pri jednej z najväčších z vodných nádrží pri Zemplínskej Šírave. Maria Skare. Toto je pán, čo si nikdy nedá povedať a vždy štartuje motor hodinu pred pretekom. A už sa z toho stáva tradícia. Môžem na sucho vo Zvolenie nemáme nič, ni more, ni jazero, nič nemáme vo Zvolení. Takže nazývame sa Gold Silurus Team, pochádzame z Košíc, sme na prvom ročníku tento rok a veľmi sa tešíme. Držte palce. Výborne, díky. Pozdravujeme všetkých, zdraví Garmin Fishmania, sme tu 3. ročník, Peťov ročník, Majko Zavuška a dúfame, že sa nám bude dariť lepšie ako posledné 2 ročníky. Taktika je jasná, o tej vám viacej povie Majko. Každý večer si objednať strapačky hore, lebo to také strapačky to nik. To nikde nik. To už je naša taká tradícia. Takže ambície, aké sú toho roku vaše? Obrovské. Nezavádzať a... Mali sme, naša taká prvá taktika bola, že prídeme a prvé dni, prvé 2 dní, že budeme iba zbierať informácie, sa tak nejako pridružovať k ostatným tímom. Od člna k člnu a lievať im. Učiť sa, lievať im a potom to 3. deň zužitkovať. Ahojte, takže sme tým Catker Slovensko v zložení Michal Čaňo, Michal Repka. Sme prvýkrát na Sumcovom extréme tu na Zemplínskej Šírave a veľmi sa tešíme na tento pretek. Vyzerá to, že sa tu zišla super partia a sme plní očakávania, lebo ešte sme tu nikdy nelovili. Takže veríme. Aspoň niečo chytiť, aspoň. Áno, čiže minimálne vyhrať. No. Držte palce. Výborne, díky. Takže my sme tu za tým CT Šupina, Silvus, Marian Hredzák, Michal Čukát. Zúčastňujeme sa, dá sa povedať, 3. ročník. Michal je po prvýkrát, ja som tu po 3. krát, takže snáď tohto roku niečo bude nejaké umiestnenie. Sme tým MR Fishing. Na tomto preteku sa účastníme už po 3. krát. Sice v inej zostave. Sice v inej zostave, ale to je jedno, ideme pod rovnakým sponzorom MR Fishing, tak sa volá iný názov týmu. Tešíme sa na tento pretek, niečo sme si skúsili natrénovať, ale na tejto vode je to veľmi ťažké, keďže tu sa mení z hodiny na hodinu počasie, vietor a tak ďalej, takže nie je to jednoduché. Ryba sa presúva a tak ďalej. Niečo sme vyskúšali, fungovalo nám to, uvidíme, či to bude fungovať aj teraz. Veríme, že áno a uvidíme, čo prinesie pretek najbližšie 3 dní. Ambície, aké máte toho roku? No vyhrať. My ideme za jasným cieľom. Tak čaute, my sme Materna Catfish Team, je to náš 3. ročník. Súťaž začína o nejaké 2 minúty, tak uvidíme. Sme odtiaľto zo Sobranec, takže sme domáci, tak dúfam, že skončíme lepšie ako minulý rok. Ale všetko je otázne. Dobre, budem držať palce. Ďakujem. Názov týmu je Kasovia Silurus Team a sme bratia Marek a Peťo Palkechovci. Sme z Košíc. Na Šírave na extréme prvýkrát? Nie, chodíme od 0. ročníka, takže 6. 6. krát asi. 6. krát. Raz sme boli prvý, raz sme boli tretí, raz sme boli štvrtý a 2-krát sme utreli ústa. Dobre, tak držím palce toho roku. Ďakujeme. Tak my sme Delfin Wells Team, sme z Dolného Kubína, sme tu 5. rok. 5. rokom, jedine čo sme neužili bol 0. ročník. Zatiaľ sa nám v celku darí,
Máme prvé, tretie miesto, sme držiteľa najdlhšej ryby zatiaľ v rámci preteku 196. No a uvidíme, čo nám donesie tento ročník. Výborné. Dúfam, že sa nám vláčo podarí a prajem všetkým veľa zdaru. Budeme držať palce. Díky moc. Takže my sme tým Absolut. Sme z stredného Slovenska. Ja som zo Zvolena. Braňo je z Banskej Bystrice. A sme tu už 6. ročník. Veľmi sa tešíme. Všetko je perfektné. A snáď tohto roku sa nám podarí prekonať tú magickú hranicu 2 metre. A niečo také aj ukážeme ostatným, snáď. Výborne, držíme palce, ďakujem. Ďakujem. Ty chytáš sumcov? Áno, chytám. No, snažila som sa chytať na Andrejovke, sama som sa snažila chytať, iba bohužiaľ mala som zlý háčik na tej rybke zaháčený, takže som zle chytila, pretože sa vždycky otrhli. Tvoj najväčší úlovok zatiaľ? No, ja som zatiaľ nemala úlovok, ale najviac mi potiahol ten najväčšia ryba mi raz potiahla tak silno, že mi skoro otrhla prúd z ruky a podľa mňa to bolo amúra, pretože ja som ju tam aj videla, áno, keď som bola raz na pedibor. Výborne, ďakujem. To je Maťo, to ja som Lukáš, došli sme z Nových Zámkov. Názov týmu? Silurus NZ. Ambície vaše? Tako? Bodovaná ryba. Prežiť bodovaná ryba. Bodovaná ryba 1. Výborne. Jmenuji se Martina Čiperová. Já jsem David Čipera. A jsme tým Čiperky. Jsme s Příbramí z České republiky. Prvýkrát na Širave? Prvýkrát na Širave. Ano. Těšíme se, že se tu užijeme. Držíme palce. Děkujem. Díky. Dobre. Tým BS Brothers, bratia Marek Filip a Peter Filip. Sme tu druhý ročník a ideme obhájiť titul majstra Slovenska. Ideme skúsiť obhájiť. Minuloroční víťazi, hej? Áno. Koľko ste nachytali minulého roku? 4 ryby. 4 ryby. To stačilo na úplné celkové víťazstvo? Áno. Takže museli pekné ryby asi. Mali sme také. 167, 164, 98 a 105. Výborne. Dobre. Držím palce, vidíme sa ešte na vode potom. Dobre, díky. Čaute, my sme Profi Workstav Delfin Team. Som Juro Francisty, to je Maňo Pánik. No a ideme do boja, uvidíme, že čo nám privedie táto voda. Ambície aké? Ambície? Chytiť aspoň jednu rybu. Výborne. Hej, nebyť posledný. Tým KVH Catfish Team. Ja som Mišo, to je Lubo a sme od Žiliny. A ideme chytiť veľké sumce. Dúfam, že sa zopakuje minulý rok. Po koľkýkrát na Širave? Na extréme? Druhýkrát. Dobrý deň, volám sa Peter Gere, som organizátor súťaže Sumcový extrém. Momentálne sme na Zemplínskej Šírave, Medvedia hora, penzión Anima, kde prebieha 6. ročník Sumcového extrému. V súťaži 23 tímov, v každom týme sú dvaja členovia. Chytá sa sumec, bodovaný sumec je od 80 cm vyššie. Bola už nejaká bodovaná ryba?
práve sme boli vážiť jednobodovanú rybu, bol to sumec 80 cm. Takže prvý sumec tohto ročného sumcového extrému, síce malý, ale bodovaný. Gratulujem chlapci k prvej rybe. Díky. Takže druhá ryba preteku, MR Fishing, Vlado Rybnický, Robo Marinec. Tak prvý deň sa blíži ku koncu, Peťo. Ako to dopadlo? Tak, dneska to bolo dosť slabé. Stihla nás aj búrka, stihol nás dážď, zasvietilo slnko, ale ryby, čo sa týka aktivity, úplne slabota. Chytilo sa, myslím, že nejakých 8 alebo 9 sumcov, najväčší 138, tak verím, že zajtra to bude lepšie. Okay. Pekne, ty. Ostatní sa pýtajú, že čo majú robiť v prate. Či zajtra poviete? Ísť domov. Zajtra prezradíme tajomstvo. Dobre, super. Tak ho spústať, či bude chceť. Bude musieť. Tu dve najväčšie ryby máte, nie? Dve najväčšie ryby. 137 a 138 bol včera? 8. Dobre fotky. Super. S tým krásny sumec. Zatiaľ najväčší. 148. Krásna ryba, gratulujem. Ďakujeme. Naozaj, že bolo 78 a skúšal som mu aj jazyk vyťahnuť vonku.
sa to aj zlúčiť so sonárom. Že ty na sonáre dáš od bodu po bod, určíš rýchlosť a ten napríklad hranu, vieš, na zubáče. A ten motor pôjde presne po tej hrane stále a rýchlosťou, ktorú si zvolíš. Na sonáre vidíš, ako rýchlo ideš a len si dávaš rýchlo si volíš. To už by sme tu mali byť, nie, Peťo? Ako správne vlastne, že ako robia obrovskú chybu, ako napichujú. Dvakrát zatočiť doľava a potom doprava raz. Raz, dva, raz. Iba raz. Na dažďovke si nájdeme najúžšie miesto, vieš, tam ju prevrtneme 4-krát. Ryba nejaká vošla teraz. Zaujalo, ale to bude nejaká biela ryba. To vyzeral byť aj bodovaný možno. Čo tam máš? Janko. A bác. Dobral to. Ale my natáčame teraz. Krásne to vidno. Natáčame celovečerný film, ale striháme to aj z netu niečo použiť. No, zober to, pozeraj. Sumcový extrém končí. Tým MR Fishing, chlapci, pár vied, ako ste prežili tie 3 dni. Ako sa vám darilo, nedarilo? Tak, začiatok toho preteku bol veľmi sľubný a veľmi dobrý z hľadiska aktivity rýb. Chýbal tam ten koniec, aby tých 10%, aby to už len zobral. Strašne veľa rýb sme videli a veľkých rýb. Boli to ryby 170, 180, 190, dačo tesne pod 2 metre sme mali najväčšie echo, ale bavíme sa o možno 4-5 rybách za prvý deň, čiže za prvé poobede, za pol dňa. Ryby okolo 150, tam bolo asi nejakých 10 kusov, ktoré to proste to nedobrali, nedokážeme si to vysvetliť. Skúšali sme chobotnice, pijavice, kanády, skúšali sme im mykať s tým, skúšali sme proste trhnúť, skočiť, proste vydražiť, keďže je to dravec, ale nejak nám nič nefungovalo, nevieme si to vysvetliť, ale ten piatok, či vlastne štvrtok, to bol veľmi sľubný. Potom prišla sobota a potom porozprávaj ty, to bude veľmi rýchle. O piatku. O piatku? No, aktivita ustala, hľadali sme ich po celej Širave, ale ukazovali sa všetko, len malé sumčeky, úplne opak toho štvrtka. No a tak sme vlastne fungovali až do večera. Už to bolo také, by sa povedal, až nezaživné. Nezaživné, no. Dnes to je také všelijaké, nejaká metrovka sa ukázala, ale... No, očividne už majú tých buchancov do vody, tie sumce dosť, no. Takže... Uvidíme, čo prinesie záver, ešte máme chvíľočku, tak skúsime ešte niečo spraviť. Máme tam jedného bodovaného, niečo nebodované. Pár ryb v ten štvrtok vlastne najmä ich zobralo, nejaká 140-ka to zobrala, ale proste seknutie do prázdna, pokiaľ boli pijavice. Veľmi opatrne berú. Veľmi opatrne, pokiaľ veľmi previsali, tak to zobral len proste za ten koniec a strhol to. Pardon. Len to strhol proste a zasek bol do prázdna, čiže uvidíme, čo prinesie ten záver. Veríme, že ešte niečo spravíme a dobre. Trošku sa posunieme. Dobre, koľko ostalo do konca preteku? Koľko je 11:30? Do 3, čiže do 3,5 hodinky. Dobre, tak držím palce na nejakú poriadnu rybu. Ďakujeme. Sa tu uvidíme pri meraní dúfom. Dobre, držím palce. Díky za rozhovor, čaute. Do poslednej chvíle určite. Dobre, čau. Čau. Tým Šupina. Chlapci, ako sa vám darilo počas tých 3 dní? Tak zatiaľ bez zaberu, ale máme ešte niekoľko hodín pred sebou, tak to možno zlomíme. Jasné. Ukazovali sa nejaké ryby, alebo mali sa nejaké nepremenené zabery, alebo že vôbec nič? Ale ryby sa nejaké ukázali, ale kto vie aké. Aha.
Dobre, ďalšia taktika je aká? Hľadať rybu, alebo budete vabiť, buchať? Ďalšia taktika bude taká, že budeme vabiť, búchať a ísť po širave. Dobre, dobre. Dobre, tak ja už len vám želám, že by ste chytili najväčšiu rybu napríklad, alebo však síce aj poradie je celkovo také, ako že je to o pár rybách, takže môže mozíka vystreliť, chytíte 3-4 sumce a je to tam. Tak, aj to môže byť. Dobre, budem držať palce. Čau, díky. Čau. Dobré ránko. Pomerajte, ja si odfotíme tak z loďky. Krásny. Na ostrieža. Počkaj, Peťo, tu je. Ostaň. Dobre, ako sa dostane. Krásny. Normálne to bude hymna. Metr 70. Pekne. Takže máme tu rybu preteku, tým KVH, sumec 170 cm, nádherná ryba. Krásny. Zdolavačka aká bola? Dobrá, napínavá. Záber búchol riadne do udice? Pekne, hej? Krásna ryba. Ukáže trochu radosť, zakrište, ja neviem. Na sklepe od radosti. Díky, kamoško. Krásny si máš. Už chce ísť. Parádny. Aj to bude za chvíľu. Sedmička ide dole úplne. Ide dole. Pada ti dole? Pada dole, išiel na dno. A ide hore, a ide hore. A ide naspäť, pozor na neho. A tu ďalší. No aj druhého máš tam. Ale takto podľa mi sa. Nebuchaj, Janka, teraz. Kde vidíte ryby? Ktoré ryba? Toto hore. Náročný pretek, veľmi náročný, ryba veľmi letargická, to som asi, sa mi to ešte nestalo, takto, že toľko zdvihnutých rýb a tak málo záberov. Niečo sme chytili, ale nedali sme ani merať, lebo to bolo také hraničné a myslím si, že by nám to asi neriešilo nejak tú situáciu. Ale veľmi málo záberov a ťažká rybačka. Jasné, takže ste doteraz bez bodovanej ryby, tak? Bez bodovanej, áno. Doteraz bez bodovanej ryby. Ryba je, ale nie je bodovaná. Jasné. Takže... A ešte je pár hodín, takže áno, tak... nejaké veľké rozdiely nie sú, takže dva dobré zabery a ste na bedni. Aha, no, teraz myslím si, že teraz chytili asi... Teraz to zaklincovali, no. Áno, takže dožuje, no. Však uvidíme, ale akože super pretek. Obrovská výzva táto voda, je to fajn. Čípa, to je riadne rybisko. Takže to je tak adrenalín, keď to tak sleduješ, ne? Jasné, že to je adrenalín. No čo, a buchneš mu a teraz on sa ti dvihne ku tomu a nezobere to, hej? Už nebuchám, keď je pri nástrahu, už ho nechávam. Ja už tedy len iba s nástrahou. Ako tí, čo teraz vedú, včera sme s nimi posedeli večer a sme sa rozprávali a to ma zaujalo veľmi, akú techniku zvolili. To sa mi veľmi páči, na čo prišli. A teraz je evidentné, že im to funguje. Teraz chytili pred chvíľou 1,70 m rybu, vedú a ako bude ťažké pre tie týmy, čo majú nachytané, ich dobehnúť už teraz do tretej. Môže sa stať všetko, ale ten spôsob, akým chytajú, to ma zaujalo veľmi. To je... Vymakli ich dobre, proste prišli na niečo. Áno. Včera sme sa práve o tom rozprávali, že ešte sa nikto neotrhol, že stále je to jedna ryba, dve ryby, ale teraz oni evidentne, a včera nám oni vraveli, že čo robia, no len ťažko sa to aj napodobňuje, čo robia,
lebo človek musí byť zžitý s tou kotvou a vlastne keď sumec prejde do opačnej strany a chcem sa elektrickou kotvou za ním vlastne pohnúť, tak musím všetko ovládať zrkadlovo a to už musíš byť fakt naučený a oni chytajú tak aj zubáče, takže im to ide rýchlo, ako paráda. No. Takže nie je to náhoda, že vedia chlapci? Nie, toto není náhoda, oni vedia, proste dobrí sú, fakt sú dobrí. Dobre, do konca preteku sú nejaké 4 hoďky, takže rozdiely nie sú veľké, takže ešte to môže skončiť všelijak. No tak Majo, búchaj, triskaj a chytaj ako rybu poriadnu, chyte. Pôjdeme trošku skôr, aby nám strapačky nevykúpili, lebo sú geniálne na rybe. Tak. Ale v niečom ste najlepší, ja som si všimol, že máte úplne najväčší sonar zo všetkých. A dva. A tretí v aute. Takéto LCDčko. Tým Absolut, chlapci, dobré ránko. Ránko, ráno. Ako sa vám darilo počas tých 3 dní, porozprávajte tak pár vetami to zhrňte. Darilo sa nám veľmi dobre. Začiatok bol ťažký, chytali sme nejaké menšie nebodované ryby a v tomto tempe asi ideme stále. Podarila sa nám jedna bodovaná, 80 cm, ale je to náročné. No. Jasné. Vy ste na Sumcovom extréme asi všetky ročníky absolvovali, keď mám dobré info. Áno, od začiatku sme tu. Váš najväčší úspech na Sumcovom extréme? 160. A celkové miestnenie? Juj, to koľko sme... Ešte my sa tak vždy pohybujeme možno v tej, alebo sme sa aspoň pohybovali, neviem, či sa nám to podarí aj tohto roku, ale tak do tej 10, alebo tak okolo tej 5 až 7, 8. Taký zlatý stred. Mali sme pár nepremenených záberov, hej. Som sekol do prázdna, akože, ale to asi sa každému stalo. A najlepší bol taký, že už bol okolo 12 hodín, pol jednej, Tomáš trošku podriemkával, ja som si búchal a do palice taký búch, že skoro mi palicu zobralo, ale starilo všetky na dáje a bez záberu. Nedalo sa to ani sekať. Škoda, kurník. Som sa aj zľakol. Ja som sa zobudil. Dobre, máme ešte pár hodín do konca, tak budem držať palce na nejakú peknú rybu, alebo kľudne aj na bedňu. Ďakujeme, zabojujeme ešte určite. Dobre, ďakujem pekne, čaute. Ahoj. No, búchaj, ešte to obhajíte toho roku. Jak stojíte v tabuľke teraz? 7. Čo máte 2 ryby, ne? Snažíme sa o 3. bodovanú. Ukazujú sa ryby teraz, či? Relatívne sa nám aj darilo. Chytili sme 2 bodované ryby, pár nejakých menších nebodovaných. Aktivita je slabá, všetky týmy majú šancu, stále je to dokonca otvorené. Vypáliť môže hocikto, hocikedy. Uvidíme, jak sa bude dariť. Jasné, vedúci tým má teraz nejaké 4 ryby chytené, takže absolútne bez problému. 4 nie je veľa, to je jasné. Radovo, ja neviem, 100 aj troška, 2 metrovky za 15 minút a je to tam. Sme tam. Dobre, budem držať palce. Ďakujem, čaute. Mali sme veľa záberov, už sme ich nepočítali, tých záberov bolo strašne veľa, len jemne kúsali. Čiže v noci sme nepremenili a v konečnom dôsledku karta nám ide cez deň, čož oproti ostatným tímom karta cez deň nešla, takže spoliehame presne na svoje predpoklady, že to v priebehu dňa nejako vystreli a že to zvrátime. Jasné. Tak je to o 1-2 rybách, čo pozerám. Je to málo celkové nachytané. Ale z konečnej strany, aj tak ako, nie sme tu presne kvôli tomu, aby sme vyťazili, ale aby sme sa zúčastnili, aby sme sa stretli, posedeli, pokecali. Je to konečne taký priestor, kde stretneme tých ľudí po roku, každého bez zmeny, ako sa povie, každý v úžasnej nálade s úspevom, takže tešíme sa na to vždy každý rok. Dobre, takže Ghost, Silurus, chlapci, dobré ránko. Dobré ránko, prajme. Ako to prebiehalo tie 3 dni? Bolo to náročné, nebolo to ľahké. Aj počasie nám nedoprialo prvý deň hlavne. Ale nevzdávali sme sa, zostali sme aj v tom lejaku na vode a vyplatilo sa. Po lejaku prišli ryby večer a
Ako stojíte v tabulke teraz? V tabulke sme zatiaľ druhý. Tak, máte... Nevzdávame sa, bojujeme do poslednej minúty, sekundy. Tak tento rok to bolo trochu slabšie, čo sa týka aktivity rýb, pretože strašne veľa tímov hovorilo, že mali veľké ryby pod sebou, mali spustu rýb, len jednoducho ten posledný kročík tam chýbal, aby to zabralo. Príde k nástrahe, čuchne do nástrahy a jednoducho to nedoberie. Máme páru tímov, ktoré pochytali ryby, no páru ako páru, je tam myslím 15 tímov, ktoré rybu chytili. Jeden tím nám tam vyčnel a to je KVH a oni prišli na taktiku, ako tie ryby prehovoriť, aby im zabrali, čiže majú tam dosť veľký náskok. Myslím si, že do konca súťaže už nikto ich neohrozí. Jasné. Takže tam už je väčší rozdiel, hej? Medzi prvým a druhým už je väčší rozdiel. Áno, tam je väčší rozdiel. Tam myslím, že tam je okolo 300 bodov alebo 400 bodov rozdiel. Myslíš, že to je nereálne za hodinu spraviť napríklad 2 ryby 1,60 m? Pokiaľ by išli tie ryby, pokiaľ by žrali, tak by to bolo veľmi reálne. Lenže pri takejto aktivite, jak vidíme, že je teraz, je to dosť slabé. Jasne. Vítajte teda pri slávnostnom vyhlásení výsledkov 6. ročníka, ak rátame aj ten 0. jediných rybárskych pretekov, ktoré sa ale venujú love sumca na Slovensku. Volá sa to Sumcový extrém. Určite viete, aký je toho názov. Máte aj trička, ktoré ste napasovali. V prvom rade chceme poďakovať určite všetci človeku, ktorý mi povedal, že hneď ako toto tu skončí, začína pripravovať ďalší ročník. Tak kolegovia, veľký potlesk pre Petra Gereho, ktorý sa zaslúžil o to. Celkovo ste ulovili 31 sumcov a ten najväčší mal 171 cm a hádajte, kto ho chytil. Tí, ktorí dnes naozaj išli boky, ja som to sledoval na Facebooku, chytil ho tým KVH. Tým dnes naozaj išla KVH. Prvým sumcom, ktorý bol vôbec ulovený na tohto ročných pretekoch Sumcový extrém, bol sumec na ulici týmu Kasovia Silurus a mal 80 cm, je vo štvrtok. No a posledný sumec, ktorý sa nadýchol atmosférického vzduchu na Zemplíne, bol 145 cm dlhý, boli ťahnutí dnes, no a dnes vieme, že chytali jedine z KVHčka, tak ešte raz gratulujem k prvenstva na tú štatistiku. Samozrejme, musíme poďakovať a hlavne chceme aj celému kolektívu penziónu Anima, ktorý sa postaral hlavne podľa vašich slov o naozaj dôstojné prostredie, že ste sa cítili dobre, mali ste všetko po ruke, čo sa týka hygienických zariadení, ale samozrejme aj to, aby ste neboli smední alebo hladní a viacerí z vás si samozrejme chcú predĺžiť tu na nás na Šírave, takže nebalia domov, takže ďakujeme penzión Anima. No a samozrejme, nedám, ja by som nespomenul aj mediálneho partnera, ktorý ma dnes medzi vás pustil, spomenul vás, rovnako tak aj slovami Peťa, Rádiu Šírava ďakujeme za síce oneskorenú, ale verím, že do budúceho roka aj intenzívnejšiu mediálnu podporu. Peťo, tu na ti sľubujem za Rádio Šírava, že niečo spolu vymyslíme, aby všetci vedeli, čo sa tu dnes deje. No. Dobre, máme tu dosť teplo, nebudeme to naťahovať,
Poďme vyhlásiť výhercov v rámci Sumcového extrému 2023. Začneme od prvého miesta. Pýtate sa, prečo je opačne, ako to býva zvykom? Tak preto, lebo z týchto cien, okrem tzv. Povinnej jazdy, si budete postupne vyberať vy, takže naozaj, aby tí prví mali možnosť najväčšieho výberu. Hľadajte, kto bol, alebo kto je prvý, kto to úplne rozbil. Samozrejme, tým KVH a dvojka z Byče a zo Žiliny, z okresov Byča a Žilina. Poďte nahrávať. Tým KVH sa podarilo dokopy chytiť 7 kurzačov, dokopy mali 809 cm a inak budúci rok si nemáte hlavu zo štartovných, máte to gratis. Chalani, vy ako tí najlepší, ktorí mali aj najviac toho povestného rybárskeho šťastia, si odnášate sonár Garmin, značný Garmin Striker, ktorý venoval internetový obchod Fishmania. To je on. Gratulujeme. Aby nachádzal stále tie najväčšie sumce a nech vás vodí naozaj na tie najlepšie miesta. Samozrejme, nekončíme. Peťo už chystá pre vás aj drevený, vyrezávaný obraz, o ktorý sa zase postarala spoločnosť ESPIC, ktorá sa zaoberá vývozom a likvidáciou kubického odpadu na Slovensku. Samozrejme, keď voláme tie vatničky od združenia, samozrejme povinná jazda poláre, aby ste sa doma mohli chváliť, aby vám manželky verili, že ste tu boli. Tak, to je hlavné. On nám gratuloval. Samozrejme, ako správnym sumčiarom, aj vám dávame súpravu vátničiek JP od výrobcu Joža Janáša, ktorý k tomu pribalil aj také parádne, gravírované ploskačky. S obsahom? S obsahom dokonca, no tak to som nevedel. Tak dobrú noc tým pádom, keď sa tu chystáte prestať, už ste zrazovení. Ženy dovolené, tak. A samozrejme, nie je to všetko, pokojne sa rozviadnite a môžete si vybrať jednu z tu vystavených cien. Ja viem, výber je ťažký, každý jeden sumčiar si trošku poláme hlavu, pretože sú tu veci iba pre lovcov sumcov. Tak samozrejme tá najväčšia a najhodnotnejšia cena motor Yamaha, ktorý do sumcového extrému 2023 venovala spoločnosť Jarek Motor, aby vás zaujímalo kto alebo čo to je Jarek Motor, tak ide o motorskársky showroom, ktorý nájdete v Michalovciach. Výťazov tých KVH, to je absolútny výťazov v rámci celej roky. Tak, opäť netradične ideme z hora nadol, ale samozrejme nie v zlom slova zmysle. Druhý skončili, ktorým sa najviac darilo. Súťažná dvojka Go Silurus sú tu. Určite sú. 367 cm je súčet dĺžky všetkých úlovkov. Ulovili 3 sumcov, ale samozrejme okrem toho chalani rovnako pre vás ceny, ktoré sa vám určite zídu. Aj vy si odnesiete sonár od Garminu EcoMap, pokojne sa uzmocnite. A Peťo sa už načahuje vyrezávaný drevený obraz rovnako od spoločnosti ESPIC. Ak by ste potrebovali zlikvidovať nejaký ten kubický odpad, spokojne sa na nich obráte, operujú v rámci celého Slovenska. No a na ceste samozrejme poháre za druhé miesto pre tým Go Silurus, ktoré budú zdobiť
ich, predpokladám, že už poriadne zapratané police. Tak, rovnako súprava vápničiek na sumce JP od Jožka Janáča, ktorý ich vyrába. Dajte usnúť trošku. Tretie miesto, tretí najlepší tým RP Crazy Cat. Trom sumcom celkovou dĺžkou 255 cm vďačia za to, že tu môžu byť na pomyselnom treťom mieste, na treťom stupienku. Chalani, prijete aj budúci rok? No určite. Dobre, tak to budete mať o stovku lacnejšie, OK? To som vám vybavil, no, len tak medzi nami. A samozrejme, že tu máme aj pre vás ceny za tretie miesto. Nech sa páči, tento nahadzovací sonár od Garminu vás verím, že poteší pri vašich rybárskych výpravách. Venoval ho internetový obchod Fishmania. Opäť samozrejme nechýba ručne vyrezávaný obraz od spoločnosti Espik. Je jeden, som zvedavý, ako si ho podelíte. Tak. Kolegovia tlieskajú, sú krajní. A bronzové poháre. Bronzové poháre možno aj dnes večer budú využité na veľo šíravy, ak ešte zotrváte. Prvé tri miesta v odrokách fasujú aj ručne robené vápničky značky JP od ich výrobcu Joža Janáča a rovnako aj ploskačky, na ktorých je vygravírované to, kde ste boli od štvrtka až dnešného dňa. I belong to you. Do just what you want. You're the one I trust. And I'll always be around when I need some loving, baby. No one else. Yeah. Let you down. Hlavne vám chcem poďakovať za bezpečnosť na tej vode, že sme tu všetci zdraví v plnom počte, tak ako sme sa stretli, tak jednoducho aj skončíme a dúfam, že na budúci rok sa vidíme. Kedy vznikla myšlienka usporiadať pretek Sumcový extrém?
Tak táto myšlienka vznikla asi pred 7 rokmi, pretože teraz to je 6. ročník. Prišlo to z toho, že každá jedna rybárska disciplína, čo sa týka toho, má nejakú súťaž, akurát tam chýbala súťaž sumčiarov. Kdežto dá sa povedať, že v poslednej dobe je strašne veľa sumčiarov, dobrých sumčiarov. Tak som sa pohrával s myšlienkou, že niečo také urobím, vytvorím, aj keď strašne veľa ľudí mi hovorilo, že to nedokážem, že to nie je možné, ale ako vidíš, je to možné. Stretlo sa to s veľkým akože úspechom a páči sa to ľuďom. Áno, presne tak. Aký je doterajší rekord preteku sumcový extrém? Doterajší rekord preteku myslím, že je 193 cm. To sa chytil minulý rok. Aký najväčší sumec tu môže plávať vo vodách Širavy? Netuším, ale verím, že veľký. Veľké debaty, akože tu idú o tom, idú také famy, že možno aj 3 metre a taký rekord. No, to som počul aj ja, že už je aj odfotený, že niektorí chalani ho mali na sonáru, keďže teraz sú tie nové live systémy, čiže krásne si to dá porovnať, že aký veľký sumec pod nimi pláva. Myslím, že jachtári hovorili, že ju majú odfotené, ale človek pokiaľ neuvidí, tak ty si kaprár, tak takisto ako s kaprami je to isté. Jasné. Tie ryby, čo nikto nevidel, alebo čo sa vypli pri člne, tak to sú tie rekordy. Áno, presne tak. To sú tie najväčšie ryby. Áno. Niekto si iba myslí, že vie, o čom to je. Tí ľudia, ktorí to nezažili, môžu iba rozprávať, ale tí ľudia, čo to zažijú, tak vám môžu potvrdiť, že je to fakt extrém. Širava je nevyspytateľná voda, tu sa počasie mení. Každú hodinu, dajme tomu, je stále. Teraz sme mali búrky, teraz sme mali teplo, mali sme vietor. Čiže pokiaľ tu chce niekto ísť, tak sa musí pripraviť fakt na všetko. Kľudne pozývam všetky týmy alebo všetkých chalanov, ktorí vedia vábiť. Kľudne môžu prísť si zmerať sily. Skôr by som povedal, že tento extrém není o tom, že kto vyhrá. Tu sa vytvorila jedna veľká partia ľudí. Komunita ľudí, presne tak. Aha. Aj tí, ktorí nie sú až takí skúsení, aj tí, ktorí sú skúsení, jednoducho tu držia všetci spolu. Myslím si, že sa to vydarilo. Že tá hlavná myšlienka bola splnená a verím, že to bude takto aj pokračovať ďalej. Dobre, Peťo, ja ti držím palce do ďalších ročníkov, aby ich bolo čo najviac a aby tá úroveň sa len dvihala a aby si mal spokojných pretekárov. Ďakujem veľmi pekne.